Prečo nemôže byť moja babka taká cool, aby som s ňou natáčala TikToky a neturílovala? Jaký otrok. Simonka, nebodaj sa mi tam sťažuješ. Áno, babi, sťažujem sa. Ja som krehké stvorenie. Ja nejsom vytvorená na takúto manuálnu prácu. Ja keď som bola v prvom veku, tak som aktovku hodila do rohu a rovno som išla na rolu. A bola som tam až dokým sa nedotknalo. Babi, už není stredovek. Už sú traktory. Ale prosím ťa, doniesla som ti nejaké koláče, to budeš mať na nervy dobré. Babi, ja sa snažím žiť healthy lifestyle a ty mi podkopávaš kolena práve. Ale vieš čo, tie tvoje diety, tak si aspoň nalejeme, čo povieš? Frťana. V našej generácii už není alkoholizmus národný šport. Neje, nepije, no čo je toto za život? Ja tu mám svoje veci. Water drop. Vaterlo? Vegan, udržateľné, extrémne chutné a hlavne extrémne cool. Ja ti nič nerozumiem. A ešte som zabudla, že sú bez cukru. Áno, malinovka bez cukru. A tvoj dedo je svätý Peter. Áno, malinovka môže byť bez cukru, predstav si. Aj toto je vegánske. Ale cukor tam musí byť. Babi, Inak tam není chemická reakcia. babi.